nahrávaš? Nahrávaj. Ty si kameraman. Nahrávaj. No, Kde to je? nechod tam. Počkaj, však si na tým balkónom zas. Do piče, za tým ide. Nejsi, balkón je tu. Tak ale ja to potrebujem dať okolí. Ne, ostrej. Čo okolí chceš dávať? Ne, nahrávaj, neboj sa. Počkaj, to má otvorený. Teba normálne. Áno. Ty ma len drž. A ty to. Ty ma len ľúb. Tak, lebo keď by ste dostali No dobre, no. Chcel by si ma odviazať už konečne. Už si tam? No, púšťaj ho pomaly. Počkaj, ale však. Však sa neodvezú, ne? Však on teba popustí. Rožko, chod do balkóna. Ne, že ti kokos zjebne. Už je v balkóne? Ešte ne? Neviem. Držo. Počkej, čo? Môžete ťahať. Ale chod do toho balkóna, daj, to je kokos, Nožko, chod do balkóna. Doktor, nepotrebujeme problém. Nožko, chod do balkóna. Dovnútra. Joj, ťahajte. Čo mám ťahať? Nožko, chod do balkóna. Počúvaj, tak ty tu máš zapnutý televízor. Chod Choď do do balkóna, piči, ty donútra. kokos. Dobre, chod donútra. Nedrž do piče, náhodou odpadne.